Dňa 15.10. sa na našej škole uskutočnil workshop základných škôl pre 8 a 9. Daj mi ten papierik. Nie możesz o mnie, okej. To łaskawo o to, żebyś z tym bieli mnie. Dňa 15.10. sa na našej škole uskutočnil... Čo sa uskutočnilo? Je workshop. Jak to powie slovičko work? Viem povedať. Viem. Stoj. Ja som... Čo je mám dať? Otázku. Ako sa ti páči práca grafického programu Adobe Flash? Ako sa ti páčila práca programovania jakého? Koho? Semafor je furt softvéru. Vieš si predstaviť, že by si na tejto škole študoval? Áno, viem si to predstaviť. Aký odbor by si vybral? Počítačový. Ako na tejto škole, alebo na... Na našej škole. Na našej škole. V nejakom grafickom programe? Ak áno, tak v akom poviete? Vedel by si rozlišiť vektorový odraz prvého obrazu? To úplne šokovalo. Keď hej, tak hej, keď nie, tak nie hej. Nedáme to tam. Hej. Čo ťa najviac zaujalo na tomto programe? Čo ste robili? Bolo to pre teba ťažké? Hej, nie, to len tak stručne stačí. Vieš si predstaviť, že by si na tejto škole študovala? Hej, nie. Potom, že aký odbor by si vybrala, napríklad povieš grafik digitálnych médií a môžeš mi, že prečo napríklad, hej, lebo ma baví, ja neviem, pracovanie v Photoshope. Aké sú tvoje pocity pred darovaním? V pohode, už som bola raz darovať, takže nemám s tým problém. Čau.